Príjemný dobrý deň, priatelia. Je štvrtok, 5. júna 2025. Udalosti posledných týždňov a mesiacov mi silne pripomínajú pesničku Jaromíra Nohavica Hanba sláva. Možno vám znie tam kúsok pustím v tomto videjku. Skrátka, nech je to akákoľvek udalosť alebo uznesenie, tak opozícia kričí hanba, prenesená hanba, pretože transakčná daň, to je hanba medzinárodná. To, že premiér Fico prijal pozvanie do Moskvy na oslavy 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny, to je zase hanba. Čo na to povedia naši priatelia v úvodzovkách v Európskej únii a tak ďalej a tak ďalej. Všetci sledujete tlačovky, médiá, takže je to také kocúrkovo báško médiá. Pán Bůh ztratil vliv, svět není jako dřív, lidi nebaví opačné pohlaví. Chlap má chlapa rád a pap je dává a jedni křičí hamba, hamba, druzí zase sláva, sláva, skvěle. No a podobná taká deliaca rovina za a proti hanba a sláva tak beží aj cez spoločnosť. Máme známych, máme rodinu a tie debaty o tej politike, akože samozrejme tam to vidíme, ako ľudia vnímajú alebo majú rôzne pohľady na politické udalosti a či už na Slovensku alebo na tej svetovej geopolitickej úrovni. Dnes sme schvaľovali v Národnej rade uznesenie o odsúdení protiruských sankcií, ktoré uvalila Európska únia na Ruskú federáciu. Skrátka, tieto sankcie výrazne poškodzujú ekonomiku Európskej únie, ale hlavne ekonomiku Slovenska. A Slovenská národná rada podala takýto návrh uznesenia, rokovalo sa o tom v parlamente, ja som bol dokonca spravodajca niektoré rokovacie dni, aj som uvádzal dnešné hlasovanie. A pustím vám taký krátky diskuzný príspevok, aby ste videli, ako zúrivo reaguje časť opozície a napríklad pán poslanec Krupa, ktorý nás jednoducho nazval nejakými škaredými slovami. Takže poďme sa na to pozrieť. Ja by som musel reagovať na poslankyňu poslednú, ktorá mala vystúpenie, tuším, to bola pani Jurik. Áno. Viete, mne sa ako človekovi, ktorý má nejaké skúsenosti aj z bývalého režimu, veľmi ťažko počúva taká tá argumentácia, akože musíme byť totálne proeurópsky a musíme Putinovi ukázať nejakú silu a tak ďalej. A také tie heslá, naše pevné zakotvenie v Európskej únii, to ma pícha, keď to počujem z opozície aj z koalície. V bývalom režime sme boli pevne zakotvení v socialistickej sústave a so Sovietským zväzom na večné časy. A kde sú tie večné časy a kde je ten Sovietský zväz, tak neoperujeme s takýmito pojmami. V sľube poslanca sme všetci skladali sľub a bola tam veta: svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov Slovenskej republiky. V záujme občanov Slovenskej republiky je za prvé mier, za druhé hospodárska prosperita. Sme povinni zabezpečiť dobrý, slušný život každému jednému obyvateľovi Slovenska. A potom je tam kopec ďalších vecí, samozrejme duchovný rozvoj a iné veci. Takýmito sankciami, ktoré Európska únia uvaľuje na Ruskú federáciu, zaprvé likviduje sama seba, ale extrémne ťažké dopady na hospodársku situáciu sú práve na Slovensku ako malá krajina, otvorená ekonomika, energeticky sme, čo sa týka plynu, ropy, takzvané na začiatku rúry z pohľadu toho východu a na konci rúry z pohľadu západu. Takáto bezhlavá sankčná politika môže do budúcna znamenať ekonomickú likvidáciu Slovenskej republiky a toto ako poslanci nesmieme Ďakujem pekne. Ja tu na pozícii spravodajcu nesedím teraz ako politik a obhajca Ruskej federácie, ale ako člen hospodárskeho výboru a zameriam sa iba na veci, ktoré sa týkajú ekonomiky. Takže Česko-Poľsko rastie, áno, a dokonca nás v mnohých parametroch dobiehajú aj predbiehajú aj Bulharsko, Rumunsko a ďalšie štáty. A je to hlavne preto, že my ako malá ekonomika sme prijali euro.
A teraz nám neostáva v týchto zlých ekonomických časoch nič iné, iba sa zadlžovať. A je veľmi ľahko, že môžeme spadnúť na tzv. Grécku cestu. Toto je tá akože jedna príčina. A čo sa týka ekonomiky Slovenska, tak máme ešte dva dobré ukazovatele. Máme stabilný bankový systém, alebo relatívne stabilný, a máme vysokú zamestnanosť, alebo malú nezamestnanosť. Ale ak sa nám zhoršením politiky z titulu sankcií proti Ruskej federácii zhorší zamestnanosť, zdražujú nám výrazne vstupy energií, tak nám štúpne nezamestnanosť. Keď nám štúpne nezamestnanosť, prejaví sa to na schopnosti obyvateľov a firiem splácať úvery a bankový systém bude výrazne ohrozený a môže až skolabovať. V tejto ekonomike jednoducho to sú také pravidlá, že to všetko so všetkým súvisí. Ešte raz, nechcem sa tu venovať, kto bol agresor, kto nebol agresor, či to bola vyprovokovaná alebo nevyprovokovaná agresia. My, poslanci Slovenskej republiky, sme povinní na prvom mieste hájiť záujmy občanov Slovenskej republiky, nie Ameriky, nie Mongolska, nie Ukrajiny, nie Ruska, Slovákov. Na to sme boli zvolení. Ďakujem. Pán poslanec Krupa. Ďakujem, pán predsedajúci. Vy, kolaboranti, ktorí predkladáte tento návrh, viete, prečo je vojna? Viete, prečo tá vojna je? Pretože Rusko násilne mení hranice. Rusko sa rozhodlo, že si anektuje Ukrajinu. U parlamentu spousta dementů a uvnitř ještě víc, kura to je hic. Večer na ČT, bude to ve zprávách, jak jedni křičí, a druzí zase. To sú presne oni. To znamená, uznesenie sa týka ekonomickej nejakej časti hospodárstva Slovenskej republiky, ale oni do toho zase pletú Putin a zabíjajú sa tam nevinní ľudia na tej Ukrajine a tak ďalej. Čiže robí sa z toho politika. Ja som to v tom diskuznom príspevku už povedal a tuto to zopakujem ešte raz. My poslanci sme skladali sľub a v tom sľube je veta, že budeme chrániť záujmy Slovenskej republiky, nie iných štátov, nie Izraela, nie Ukrajiny, nie Ruskej federácie, nie Spojených štátov a tak ďalej. Slovenskej republiky. A každý, kto nadradí alebo poškodí ekonomické záujmy Slovenskej republiky v prospech nejakých iných strán, tak je to vážny problém. Ja by som to nazval porušenie sľubu daného ústavu, ktorý sme všetci skladali pri nástupe do Národnej rady Slovenskej republiky. No a tento mesiac bol taký bohatý na rôzne udalosti. Pred pár dňami prezident Pellegrini ako keby zarezal referendum pod nejakou zámienkou, ani neviem presne pod akou, lebo ešte som nevidel to jeho vyjadrenie presne v písomnej podobe. V podstate odmietol tieto podpisy a referendum nebude vyhlásené o tých protiruských sankciách, to sú ako veľmi zlé body pre prezidenta, pretože veľká časť toho národného spektra ho volila v prezidentských voľbách iste ako menšie zlo oproti Ivanovi Korčokovi a vnímali sme ho ako prezidenta mieru. A mnohých z nás táto dôvera je trošku otrasená, pretože opäť pred pár dňami na samite Bukurešskej deviatky sa tak nejak priklonilo k tomu, že sa budú zvyšovať výdavky na zbrojenie postupne až na 5% hrubého domáceho produktu. Viete, tie percentá HDP nikomu nič nehovoria, ale keby to malo byť 5% HDP, tak v čistých eurách to bude skoro 6 miliárd každý rok. By sme museli dať dosť na zbrojenie pekne pod píšťalkou NATO alebo krajín NATO, ktoré nám povedia, čo si kúpite, od ktorej firmy si to kúpite. 6 miliard eur, to je strašná suma. Tuto tá opozícia opäť toto tak manipuluje vás, voličov a občanov Slovenskej republiky tým, že táto vláda rozhadzuje peniaze, že si dáva renty a tá renta pre
pre generálneho prokurátora. Hej, to bolo každú chvíľku na tlačovke a na demonštráciách. Tak by to stálo jedného obyvateľa 1 cent za 1 rok. 1 cent za 1 rok. Ale keď už to je o tom, že keď sa bavíme o tisícoch eur, ale ak sa bavíme o miliardách, tak zoberte si, že za miliardu by sa dali postaviť 4 také nemocnice, ako postavila investičná skupina Penta na Bratislave na Boroch. Takže za 1 miliardu 4 nemocnice. Hej? A za 6 miliard, ktoré by bolo, keby to bolo tých 5% HDP na zbrojenie, no tak 6x4, 24 nemocníc. Pozor, každý rok. X 1000 kilometrov diaľnic by sa za to postavilo. Mohli by sa bez problémov zvýšiť platy štátnych zamestnancov, učiteľov, v zdravotníctve, dovybaviť nemocnice, opraviť cesty. A takto opäť budeme sa prepadávať do dlhovej bažiny. A kto zarobí? No zarobia samozrejme výrobcovia zbraní a zarobia finančné kruhy, ktorí pekne prídu ku nám a povedia, viete čo, no my chápeme, že Slovenská republika je mladá krajina, máte nejaké problémy, my vám tak za lacnejšie požičiame. Presne tak, ako to ponúkli Matovičovi v čase covidu. Lacné úvery a jednoducho, milý chlapík si napožičieval 24 miliard alebo koľko. A my teraz máme problémy s dlhovou bažinou, s dlhovou brzdou, a doslova nevieme, čo s tým, a musí byť konsolidácia. A tvrdá konsolidácia, ktorá dopadá na každého občana, hlavne podnikateľov, ale pre ne samozrejme na každého z nás. Takže pozor na to, ak sa bavíme o centoch a opozícia vrieska, že tuto sa samozrejme nejaké peniaze zbytočne vyhadzujú, tak to je nič. Ale ak sa už bavíme o miliardách, tak to sú drastické dopady na každého jedného Slováka. Ak si videlíte, 1% HDP to je zhruba 1 miliarda 100 miliónov eur pri súčasnej výške hrubého domáceho produktu. A skúsme si to podeliť, bajočko, 5 miliónov obyvateľov Slovenska. Koľko 100 eur to je na jedného obyvateľa? A na takú štvorčlennú rodinu, tak krát 4, tak to už nie je cent. Hej, takže na toto si treba dávať pozor, ja na to upozorňujem, ale samozrejme som sám jediný, ktorý to sa snaží dať do takej nejakej ľudskej reči. Takže jedna vec je ten krik tej opozície, ale aj na tých demonštráciách, ktoré opozícia organizuje a manipuluje tú verejnú mienku. Hanba, sláva, hej, kričia presne opačne, tak ako napríklad hovoríme my. Upozorňujú tak možno na nehospodárne vynaložené centy na jedného obyvateľa. Ale nerobí im problém vyhodiť tisíce eur na jednu rodinu každý rok, napríklad na to zvýšenie tých výdavkov z 2% na 5% v prípade zbrojenia, tak ako sa už vyjadril predseda opozičnej strany Progresívne Slovensko, ale aj iných opozičných strán. Samozrejme, že nemáme s tým problém, musíme, však sme zodpovední členmi NATO a tak ďalej. Ženú nás do vojny, zodpovedne nás ženú do vojny. A ten formát Bukurešskej 9, to sú tie bývalé postkomunistické krajiny, ktoré ležíme geograficky na východnom krídle NATO, tak už v tých rokoch, tuším 2016, 2017, keď tá Bukurešská 9 nejak vznikla, tak jednoducho bola naprojektovaná na budúcu vojnu proti Rusku, že tu budú rakety, tu bude ten útočný hrot, samozrejme aj vrátane tej Ukrajiny. Odtiaľto sa bude strieľať na východ a tá prípadná ruská odveta bude dopadať na Slovanov, na naše štáty. Toto chceme. Veď do tohto nás ženu. Môj volebný program, keď som nastupoval do parlamentu, bol taký, že jednoduchý. Bolo to o prežití národa. Za prvé mier, ak chceme, aby Slováci prežili.
a za druhé zabrániť rozkladu rodín cez rôzne LGBTI a rodové agendy, ktoré doslova likvidujú mladú populáciu. A samozrejme ten tretí bod musí byť hospodárska prosperita, aby sme dobre gazdovali, aby sme sa nezadlžovali. Nič nám netreba. No a keď sú takéto vážne hlasovania v Národnej rade, tak zatiaľ vždy som hlasoval v zmysle môjho volebného programu. Takže ďakujem pekne za počúvanie a pozdravujem. Dovidenia.